v tom, že jednak stratégia a exekúcia stratégie je koordinovaná naprieč Európou s ostatnými kapitolami, ktoré sú súčasťou tohto hnutia, tak aby sme naozaj boli zladení v tom, čo reprezentujeme, aké hodnoty, akým spôsobom, čo komunikujeme našim voličom, a potom aj tá exekúcia tej volebnej kampane je realizovaná v spolupráci s tými ostatnými kapitolami naprieč Európou. To znamená, že jedného dňa tento víkend som bola kampaňovať z Volt Česko, najbližšie sa budem vidieť s našimi kolegami z Volt Rakúsko. Včera som mala telefonát s našou prezidentkou, predsedničkou Volt Európa, ktorá je Talianka žijúca v Nemecku. Dennodenne som v kontakte s ostatnými vedúcimi kandidátmi a kandidátkami z ostatných krajín, so Španielkou, Portugalcom, našim nemeckým europoslancom, našou holandskou europoslankyňou, ktorá je vedúca kandidátka v Belgicku. Je to presne tá európska diverzita, ktorá sa v dennodennom fungovaní Volt Európa odzrkadľuje, ktorá veríme, že odzrkadľuje dennodenný život Slovákov a Sloveniek, ktorí už teraz si žijú európsky život, a ich hodnoty nie sú postavené na tom, že či sa odlišujeme svojimi národnosťami, ale na tom, že sa zhodujeme na jednotnej vízii pre Európu, akým spôsobom vieme tie európske problémy spoločne riešiť.